V tomto videu by som vám chcel ukázať jednu veľmi unikátnu možnosť, ako môžete veľmi rýchlo, ľahko a jednoducho prísť k veľmi luxusnému autu. Skoro zadarmo. Jedna anglická firma organizuje už 15 rokov súťaže o veľmi luxusné a športové autá. Tieto súťaže sa konajú momentálne každý týždeň. Môžu sa ho zúčastniť ľudia z celého sveta prostredníctvom internetu a môžem vám povedať, že sa nejedná o žiadnu lotériu alebo hru náhody. Ide o tzv. Skill game. Je to súťaž, kde musíte využiť svoje schopnosti. Čiže výherca je vybraný na základe jeho schopností a nie na základe náhody. To nahráva veľmi šikovným ľuďom k tomu, aby mohli získať veľmi luxusné auto za úplný pakateľ, poviem pár eur. Napríklad tento týždeň sa hrá okrem iného o toto luxusné, veľmi športové, veľmi super auto Lamborghini Huracan. Okrem tohto auta v prípade výhry si môžete vybrať z viac ako 180 aut. Čiže je len na vás, ktoré autičko sa vám páči, o ktoré si zahráte. Nasledujúci víťaz bude vyhlásený za 1 deň 14 hodín, ale nezúfajte, ako som povedal, táto súťaž sa koná každý týždeň, čiže každý týždeň si môžete zahrať o jedno z takýchto autičok. Napríklad o Lamborghini Huracan, už spomínané auto, si môžete zahrať už len za 25 libier. Čiže kúpite si tiket za 25 libier a môžete hrať. Ak vás zaujíma BMW M4, môžete si zahrať za 6 libier iba. Za 6 libier môže byť takéto autičko vaše. A není to lotéria, je to o vašich schopnostiach. Čiže len na vás závisí, že či také auto vyhráte alebo nie. Audi R4, RS4 7 libier, Aston Martin 9 libier. Tuto máme zľavnené jedno Range Rover Evoque, len 2,50, 2 libry 50. Čiže myslím, že pre mnohých ľudí je toto lákavejšie zahrať si za 2 libry 50 alebo za 5 libier raz za týždeň, ako kupovať lístky do lotérie, kde vaša šanca na výhru je 1 ku niekoľkým miliónom. Tuto to naozaj závisí len od vás. Ešte si len tak rýchlo preletíme tie autička, čiže máme tu Aston Martiny, Bentley, máme tu Mercedesy, AMGčka, máme tu aj nejaké veterány, Porschátka, Audiny tu máme, Bentley, máme tu Maserati. Od výmyslu sveta v podstate myslím, že každý fajnšmeker si tu nájde svoje. Toto firma vyvinula vlastný monopost, ktorý si môžete zahrať už za 11 libier. Mercedes AMG GT 11 libier. Paráda. Porsche Targa. Proste auta od výmyslu sveta. Ariel Atom tu máte. Audi RS7. Myslím, že každý si dokáže vybrať to svoje. Kabriolety, šporťaky, luxusné auta, SUVčka, čokoľvek, monoposty. Aj o hotovosť si môžete zahrať o 40 000 libier. Taktiež je tu možnosť v prípade výhry auta, že sa rozhodnete pre hodnotu peňažnú. Čiže je to len na vás. A ako hra funguje? Proste vyberete si svoje autičko a potom tu nahráte. Sú tu fotky z futbalových zápasov, vždycky je lopta vymazaná a vy musíte určiť, kde tá lopta bola. Ten človek, ktorý bol najbližšie v skutočnej polohe lopty, vyhráva auto. Jednoduché ako facka. Proste ak sa trafíte, kde bola lopta, podľa pohľadov hráčov, podľa ich polohy a podľa neviem akých ďalších vecí, výhra je vaša. Odkaz na túto hru môžete nájsť pod týmto videom. Prajem veľa šťastia.